Zdravím vás, dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v rodinnom dome. Tu sme zakomponovali obklad 60x120, béžový, matný. Na zem išiel drevodekor, ktorý nám zutulnil celú kúpeľňu. Pôdorys kúpeľne 3,7 x 2,8 metra. Tu sme navrhli umývadlo na doske, pod tým je odkladací priestor a práčka a sušička. Takisto v podkrovi sme využili každý priestor, skrinky robené na mieru. Baňa a závesné WC, ktoré je oddelené múrikom. Ja verím, že aj táto kúpeľňa sa vám bude páčiť, že máte novú inšpiráciu. No a teším sa na vás na budúce a dovidenia.